No chodź. Koľko je to? Je to 3-0. Dobre. Tak sa ukáž. Prehrávaš. Veľmi rýchlo strieľaš. Ahoj, Baran. Aby. Hovor, šéf. Kto bude voziť pani Čiček do školy? Keby mala normálneho otca, chodila by sama. Má vodičák. Ak sa to dopočuje Ahmed, budú problémy. Musíme to zabezpečiť. Napadá ti niečo? No, Ismail je stále pripravený. Je to dobrý muž, ale veď to vieš. Ešref, Abi, kľúče od auta máš ty? Na čo sú ti kľúče? Idem do Kadikoju za kamarátmi. Odkedy máš vodičák? Čo sa stane, aj tak šoférujem. Mustafa, vždy, keď otvoríš ústa, dozvieme sa, že robíš niečo zlé. Dobre, nech ma zavezie Halil. Ty nikam nejdeš. Rovno do izby. Máš trest. Poďme do izby. Do izby v nedeľu? A z domu sa ani nepohneš. Ešref, keď ho uvidíš, že ide von, dolám mu kosti. Isté, pani matka. Ale nie. Rýchlo do izby, choď. Mama. Čo je? Myslíš si, že som zabudla, čo Mustafa urobil? Kde sme skončili? Poďme na to. Bolo to 4-0.